výherca Red Dot Awards z roku 2021 Cupra Formentor. Toto auto má 2-litrový motor, 140 kW a 190 koní. Poďme sa pozrieť dovnútra na technológie. Prvú vec, ktorú si všimnete v tomto aute, je tento veľký infotainment display, na ktorom si viete nastavovať všetkých asistentov, ktorí sa nachádzajú v tomto aute. Medzi múdre asistenty patria vlastne asistenty pri parkovaní, asistent poriti šmiku, asistent jazdy zo svahu, taktiež lane assist a emergency assist, ACC asistent a k tomu taktiež asistent, ktorý vám sleduje predok auta. Okrem iného, nám tento 12-palcový infotainment systém ponúka mnoho ďalších funkcií, ako napríklad nastavovanie trojzónovej klimatizácie s antialergickým filtračným systémom AirCare, GPS, nastavovanie jazdného režimu a ambientného LED osvetlenia, ktoré vám navodí správnu atmosféru a taktiež vás upozorní, ak sa niečo nachádza vo vašom mŕtvom uhle. Na digitálnom 10 a 4 palcovom kokpite, ktorý je ovládateľný pomocou volantu, sú viditeľné všetky potrebné údaje o jazde. Na koženom detailne prepracovanom volante si viete nastaviť vyhrievanie predných sedadiel, vyhrievanie volantu, nastavenie hlasitosti, ovládať digitálny kokpit a zapnúť prediktívny adaptívny tempomat. Športové sedadlá sú členené v kombinácii látky akože v čiernych odtieňoch. Auto je obuté na 19-palcových diskoch Cupra VZ. Cupra disponuje exkluzívnym LED osvetlením s dlhou životnosťou a najnovšími technológiami svetiel.